Takže ešte raz dobrý deň prajem všetkým, ktorí ste prijali toto pozvanie na taký úvodný webinár k projektu Low to High District Heating, keď to poviem zjednodušene, so snahou o navrhovanie, dimenzovanie sústav CZT s aplikáciou obnoviteľných zdrojov energie a s využitím softvéru Enpro. Ja sa najprv chcem spýtať, vidíte na vašich monitoroch ten titulný slajd? Poprosím o spätnú väzbu. Áno, výborne. Takže ja by som v prvom rade chcel poďakovať tak zoširšia trom subjektom. Poprvé MHTH za to, že v rámci svojej teplárenskej akadémie súhlasili, že tentokrát ich 7 subjektov a v rámci každého subjektu pevne verím, že už v tejto chvíli vyzerá 5 až 10 ľudí. Zároveň chcem poďakovať Slovenskému zväzu výrobcov tepla, kde tiež bolo 8 subjektov oslovených, a rovnako chcem poďakovať už tým spoločnostiam, ktorí sú súčasťou tohto projektu, to je Veolia, Bratislavská Slovbiter, Stará Ľubovňa a teraz pristupujúce Kolárovo Kolbit, ak sa nemýlim. Tento projekt je spolufinancovaný Európskou úniou, ale skôr ako poviem tie ostatné veci, vás chcem len informovať, že my tento webinár cca hodinu nášho vyprávania, potom diskusie nahrávame. Samozrejme, že v zmysle GDPR, ak by mal niekto problém s tým nahrávaním, ktoré ináč je len pre naše účely a pre dokumentáciu na Európskej únii, že skutočne takéto niečo sme robili, ale ak by ste si neželali byť nahrávaní, tak jednoducho sa buď odpojíte, alebo si vypnete kameru a mikrofón. Pardon? Dobre, takže je to na vás. Nech sa páči ďalej. Čo sa týka toho dnešného programu, po tomto krátkom úvode my sme spolu s mojou mladou kolegynkou, inžinierkou Mudrou, uviedli, čo je zmyslom tohto projektu. A ona potom následne tie body 3, 4, 5 prejde a ukáže vám, akým spôsobom je pripravený software na dimenzovanie sústav CZT a rovnako aj aplikáciu. Tu hovorím už vopred, že my budeme veľmi radi, ak vás to zaujme, pretože sú pripravené aj ďalšie webináre, dokonca my koncom marca, začiatkom apríla. Pre tých, ktorí rozhodnú sa pokračovať, my radi prídeme a ten software je voľne stiahnutelný cez nás trošku a vás to naučíme s tým robiť. Takže takýto je program. Je to projekt z Európskeho klimatického infraštruktúrového a agentúry pre životné prostredie. Je to pod názvom Life Energy plus Life Climate a ako budete o chvíľku vidieť, projekt, tu sa zúčastňuje Slovenská technická univerzita, ako aj ďalších 8 partnerov. Trvanie toho projektu je od konca roka 2023 do septembra 2026. A hlavným tým cieľom je zabezpečiť vysokoúčinné sústavy CZT, čiže dosiahnuť aspoň 50% dekarbonizáciu. V 30 sústavách, z toho 10 je plánovaných na Slovensku a zvyšné 20 sú v Poľsku a v Litve. Naschvál uvádzame, že jedná sa o súčasnosti vysokoteplotné, kde pevne veríme, že na základe technickej a možno aj investičnej pomoci budeme schopní spolu s vami
implementovať nízkopotenciálne obnoviteľné zdroje energie, pričom v našich klimatických, ale aj materiálových podmienkach sa javia ako najkľúčovejšou, najvýznamnejšou technológiou tepelné čerpadlá. Ja sa len technicky spýtam, je ma počuť, lebo nám tu robia výťahy v našej budove? Vyzerá, že počujete. Áno, je vás počuť. Dobre, tak potom ďakujeme, môžeme ďalej. Toto je možno dosť podstatný argument, prečo sme práve my ako Slovensko, Poľsko a Litva boli vybraní, pretože patríme medzi krajiny popri škandinávskych krajinách, kde ten podiel výroby tepla v sústavách CZT je 50 a viac percent. Na strane však druhej, to je ten druhý stĺpček s významným podielom fosílnych palív. Na Slovensku je tá hodnota 91. My sa síce vytešujeme z minulého roku, že sme kvázi eliminovali pevné palivá, ale samozrejme, čo je síce výborné, výborná je aj tá náhrada za ten plyn, ale pri tej vysoko účinných sústavách CZT by asi bolo dobre sa dostať po tých 50. Čo sa týka Litvy, tam je tá situácia na prvý pohľad dobrá, ale oni všetko vyriešili biomasou, čo sa dnes ukazuje, že tiež nie je asi to najefektívnejšie riešenie. Na projekte sa podieľa 8 partnerov. Nositeľom projektu je spoločnosť Creara, je to energetická konzultačná spoločnosť do Španielska. Marketingové a iné aktivity robí spoločnosť Europrojekt z Bulharska. Veľmi významnou je spoločnosť GNI financovanie opäť zo Španielska, ktorí budú mať taktiež začiatkom marca takýto webinár. Technické riešenia pripravuje univerzita v Janove v spolupráci s univerzitou v Neapoli, kde už koncom februára budete mať ponuku webináru, a to už teraz avizujem, 25 variantov rôznych riešení. Ten materiál my máme a vám ho samozrejme potom následne aj poskytneme. No a dole sú 3 spoločnosti KAPE, to je Poľská energetická agentúra, LEI, to je litovská agentúra a my sme tam ako zástupcovia za Slovensko, Technická univerzita, katedra technických zariadení. Ja by som odozdal teraz slovo pani alebo slečnej inžinierke, ktorá vám ešte dopovie tie ciele v takých 5 bodov, ktoré súvisia práve s marketingou, technickou a finančnou analýzou, ale zároveň potom postupne prejde aj na ten software. Takže odozdávam slovo Martine. Ďakujem pekne. Takže podpora poskytovaná projektom Low to High District Heating je hlavne o pomoci pri vytváraní investičného plánu, ktorý je potrebný pri predkladaní žiadosti o finančné prostriedky potrebné na modernizáciu zdrojovej časti sústavy CZT. Táto podpora v rámci projektu je poskytovaná v 2 fázach alebo na 2 úrovniach, buď na pilotnej úrovni alebo na replikačnej úrovni. V súčasnosti máme 10 pilotných projektov v každej menovanej krajine na Slovensku, Poľsku a v Litve, čiže dokopy 10. Za Slovensko sú to 3 spoločnosti, ako už pán profesor povedal. Ide o spoločnosť Veolia Energia, Slovensko spoločnosť Slobiterm a novým prírastkom je spoločnosť Colbit v Kolárove. Čiže týmto 3 organizáciám poskytujeme plnú podporu pri vytváraní trhovej, technickej a finančnej analýzy. A od týchto pilotov vlastne zbierame a spolupracujeme s nimi, zbierame vstupné údaje na tieto analýzy, nakoľko vstupné údaje sú veľmi dôležitým prvkom a bez nich nemožno vypracovať tieto analýzy. No a tých ďalších 20 zvyšných sústav CZT v rámci projektu tvoria tzv. Replikanti alebo následovníci za Slovensko
by to malo byť 6 alebo 7 subjektov, ktorým bude poskytnuté know-how, alebo teda návod, postup, ako si vo vlastnej réžii vypracovať takúto trhovú, technickú a finančnú analýzu a následne aj investičný plán. Takže ja idem na ďalší slajd, na ktorom môžete vidieť, čo by malo byť obsahom takéhoto plánovaného investičného plánu. A je veľmi dôležité uvedomiť si, že úspech tohto investičného plánu úzko závisí od spolupráce medzi nami a medzi pilotmi a replikantmi. A práve táto úzka spolupráca vytvára alebo je kľúčová pre vytvorenie dôveryhodného a atraktívneho investičného plánu pre finančné inštitúcie, teda banky, ktoré poskytujú úvery. Je to možno vhodné skôr pre menšie spoločnosti, ktoré nemajú nejaké veľké meno, čiže práve spolupráca s nami, ako s medzinárodným konzorciom, je atraktívna. Podkladom pre finančnú analýzu, od ktorej sa odvíja investičný plán, je trhová a technická analýza. A základom všetkého sú vlastne peniaze. To znamená, že je dôležité odhadnúť, aké budú budúce, respektíve predpokladané príjmy. A potom je potrebné sa zamerať na odhad budúcej potreby po teple, respektíve odhad objemu predaného tepla. Pri odhade budúcej potreby po teple alebo pri vypracovaní prognózy je potrebné zohľadniť viacero vzájomne prepojených faktorov. Je to hlavne konkurenčné prostredie voči centralizovanému zásobovaniu teplom, že nejaké iné spoločnosti, ale v našich podmienkach Slovenska je to hlavne odpájanie sa spotrebiteľov od centrálnych zdrojov tepla a budovanie si vlastných domových kotolní. Ďalej je to prebiehajúce zvyšovanie energetickej efektívnosti budov, teda zatepľovanie budov, modernizácia obvodového plášťa, výmena okien. Ďalej je to zmena klimatických podmienok, teda počet dennostupňov, aj keď táto zima je respektíve chladná, alebo viacej chladná, ale tie klimatické podmienky sa nám zmierňujú, zimy sú miernejšie a ďalej je to rozširovanie distribučnej siete. Čiže tieto faktory sa zohľadňujú pri analýze trhu. Ten proces prognozovania má postupný charakter a najskôr sa predpovedajú teda ročné dennostupne vykurovania, klimatické podmienky, ďalej je to počet odberateľov tepla a predpokladaná spotreba tepla. Čiže ide tu o údaje alebo predpoklady, ku ktorým my musíme prísť a dopracovať sa k ním na základe vstupných údajov za minulé obdobie. Čiže tuto požadujeme od našich partnerov, pilotov a replikantov, aby nám poskytli tieto vstupné údaje. No a na základe týchto predpokladaných počtov dennostupňov, odberateľov a spotreby tepla vieme si utvoriť technický odhad spotreby tepla. No a výstupom takejto analýzy trhu je 15-ročná prognóza potreby tepla pre tú danú posudzovanú sústavu CZT, vrátane viacerých scenárov, ktoré sú tam potrebné. Takže na tomto obrázku môžete vidieť graf, je to technický odhad potreby tepla pre sústavu CZT na Slovensku. Na zvislej osi je vlastne zobrazený odhad potreby tepla. Na vodorovnej osi je skúmané obdobie. Vidíte, sme tu v roku 2021, čiže vychádzame z konkrétnych reálnych údajov, ktoré nám boli poskytnuté. No od roku 2026 po rok 2041, je toto 15-ročné prognozované obdobie, uvažujeme alebo odhadujeme nejaký vývoj. Ten vývoj môže byť buď optimistický, alebo bežný. Pri tom bežnom vývoji nám vstupujú do úvahy podmienky, ako sú zmena klimatických podmienok,
zatepľovanie obvodového plášťa, výmena otvorových konštrukcií. Čiže my vlastne uvažujeme, že v roku 2026 dôjde k realizácii opatrení na zlepšenie energetickej hospodárnosti. To znamená, že optimalizujeme zdroj tepla návrhom obnoviteľných zdrojov do zdrojovej časti. No a od tohto obdobia majú vlastne tie scenáre alebo ten vývoj klesajúci charakter. Čiže pri tom bežnom vývoji, ako som už spomínala, zimy sú miernejšie, klesá nám potreba po teple, dochádza k zatepľovaniu budov, rovnako klesá potreba po teple. Ako si môžete všimnúť, pri tom optimistickom vývoji je ten pokles miernejší. Je to spôsobené hlavne tým, že je tu predpoklad, že keď integrujeme obnoviteľné zdroje energie do zdrojovej časti sústavy, bude to atraktívne pre spotrebiteľov, ktorí sa v minulosti odpojili od siete a chcú sa opäť pripojiť. Alebo bude to atraktívne pre nových odberateľov tepla. Čiže toto je podstata trhovej analýzy, vytvoriť takýto technický odhad potreby tepla na nasledujúce 15-ročné obdobie. Ďalej prechádzame na technickú analýzu. Táto technická analýza sa zameriava na návrh najvhodnejšieho technického riešenia s využitím obnoviteľných zdrojov energie v tom danom posudzovanom zdroji tepla v sústavi CZT. Teda s cieľom dosiahnuť dekarbonizáciu, zníženie emisí CO2, čo je vlastne aj cieľom projektu. Opäť sú tu kľúčové vstupné údaje, ktoré sú potrebné na vypracovanie technickej analýzy. Teda potrebujeme vedieť situáciu alebo získať situáciu okruhu sústavy CZT, teda aké budovy sú pripojené na danú sústavu, aký je to typ budovy, ďalej informácie o potrubnej sieti, teda dimenzie, ďalej spôsob výroby tepla, povedzme pri príprave teplej vody, či je teplá voda pripravovaná centrálne v zdroji tepla alebo decentrálnym spôsobom. Ďalej potrebujeme vedieť, aká je dĺžka vykurovacej sezóny, ideálne za minulé obdobie, nejakých 5-10 rokov. Ďalej teplotné a tlakové parametre sústavy na primárnej, sekundárnej strane. Ďalej sú to samotné informácie v pripojených budovách, ako je ročná spotreba tepla na vykurovanie a prípravu teplej vody, celkový tepelný výkon, celkové predané teplo na vykurovanie a prípravu teplej vody a iné doplňujúce informácie. Jednou z priorít technickej analýzy je identifikácia všetkých nízkopotenciálnych obnoviteľných zdrojov energie, ktoré možno integrovať do posudzovaného zdroja tepla sústavy a následne výber najvhodnejšieho obnoviteľného zdroja. Tuto by som chcela poukázať na fakt, že táto technická analýza sa vypracováva v rámci štúdie. To znamená, ak budete mať v budúcnosti záujem zrealizovať tento projekt, musíte si dať vypracovať realizačný projekt. Čiže my vychádzame z určitých poznatkov, ktoré sú dané za dané obdobie. Takže keď si zoberieme, napríklad máme tu využitie geotermálnej energie na Slovensku a realizované vrty, typické pre oblasť Slovenska, typická oblasť pre oblasť Slovenska, kde sa hodne využíva geotermálna energia, je práve Podunajská nížina. Ďalej vychádzame napríklad zo solárnej mapy Slovenska a vychádzame aj z využiteľného množstva podzemných vôd v hydrologických regiónoch Slovenska. Takže tieto podklady nám slúžia na identifikáciu nízkopotenciálnych obnoviteľných zdrojov energie, ktoré sa nachádzajú v danom území. Po výbere najvhodnejšieho obnoviteľného zdroja nasleduje návrh požadovaných technológií a ich prispôsobenie existujúcej sústave CZT. To znamená, že ak zistíme, že v danom regióne
je bohatý výskyt podzemných vôd. Budeme uvažovať s technológiou využitia tepelného čerpadla, ktoré dokáže transformovať tú nízkopotenciálnu energiu podzemnej vody na vysokopotenciálnu. Zároveň by som tu chcela upriamiť vašu pozornosť na nasledujúci webinár, ktorý bude približne na konci februára. Bude mať pod vedením profesor Bianco z Univerzity v Neapole, ktorý vám odprezentuje širokú škálu technických riešení v súvislosti s obnoviteľnými zdrojmi energie, ktoré možno aplikovať do sústav CZT. No a posledná analýza, ktorá sa vypracováva pri spracovaní investičného plánu, je finančná analýza. Tá si vyžaduje odhad výšky počiatočnej investície, čo musím vložiť, priebežných prevádzkových nákladov, rovnako nákladov na údržbu. Ďalej sú to odhady príjmov, tarifné štruktúry, potenciálne zdroje financovania a podobne. Naši partneri zo španielskej spoločnosti Creara majú na starosti vypracovanie tejto finančnej analýzy, majú na to vypracované rôzne modely a replikantom vieme ponúknuť tieto finančné modely v nástroji Excel. Čiže práca na jednoduchom princípe, vložíte si čísla, ktoré máte vstupné údaje do Excelu a dá sa s tým pracovať. Takže opäť potrebujeme tie vstupné údaje, a to sú finančné výkazy za posledné 3 roky, teda súvahy, výkazy ziskov a strát, vlastné zdroje, ktorými môžeme kryť určité položky, schopnosť zabezpečiť dlhové alebo vlastné financovanie a podobne. Rovnako je nevyhnutné posúdiť predpokladaný nákup energie zo strany sústavy pri zavedení novej technológie, ako aj očakávaný predaj tepla. Čiže vychádzame tu z technickej analýzy a z analýzy trhu. Čiže tam sú zahrnuté ročné množstva v megawatt hodinách, objemy nákupu a predaja, predpokladané faktory rastu, údaje o nákladoch na údržbu, prevádzkové údaje a podobne. No a cieľom alebo výstupom tejto finančnej analýzy je jasný prehľad o finančných dopadoch a potenciálnych výnosoch tejto investície. Výkazy ziskov a strát, kľúčové finančné ukazovatele a táto analýza zvyčajne zahŕňa 3 rôzne scenáre, teda optimistický, pesimistický a bežný vývoj a rovnako definuje zdroje financovania, čiže naši partneri spravili prehľad o možnostiach, ktoré sú poskytované v rámci Slovenska, jednak z európskych fondov alebo na národnej úrovni a vedia vám poskytnúť alebo podať tieto informácie, ako si podať žiadosť a ako ďalej postupovať. Čiže týmto vypracovaním týchto analýz sa zatraktívňuje vlastne ten projekt pre banku, ktorá poskytuje úver. My už rok spolupracujeme s pilotnými organizáciami, tými 3, respektíve 2, Veolia Energia Slovensko a Slobiterm. A teraz prichádza ďalšia 3. spoločnosť Colbit. A očakávame, že pribudnú ďalší replikanti alebo následovníci práve z vás, pre ktorých máme pripravený istý spôsob spolupráce a podpory pri vypracovaní takého predbežného investičného plánu. Ide o taký orientačný nástroj, ktorý pomôže zistiť, či má projekt potenciál pochopiť hlavné technické, trhové a finančné vplyvy a rozhodnúť sa, či má zmysel ísť ďalej do detailnej prípravy projektu. Takže zahŕňa to zjednodušenú technickú analýzu. My vieme poskytnúť zamestnancom bezplatnú licenciu na Software & Pro a vieme vám poskytnúť webináre a konzultácie. Čiže v budúcnosti so záujemcami budú vedené takéto konzultačné stretnutia, kde sa podrobne do detailov vysvetlí práca so softvérom a podobne.
Ďalej je to zjednodušená trhová analýza, čiže budeme od vás potrebovať vyplniť stručný dotazník, ktorý sa následne preklopí do takej prehľadnej šablóny a vy si budete vedieť stanoviť ten graf, ktorý som ukazovala pri trhovej analýze, tú 15-ročnú prognózu po potrebe tepla. Takisto je niečo podobné spracované pre zdroje financovania, čiže opäť získate stručný dotazník, takú rozhodovaciu schému, ako postupovať a rovnako získate aj prehľadnú šablónu investičného plánu. Prechádzame k ďalšiemu bodu našej prezentácie a je to software NPRO, ktorý slúži pre dimenzovanie sústav CZT. My týmto softvérom vieme nadimenzovať jednak nové sústavy CZT a jednak vieme optimalizovať existujúce sústavy. Prvá verzia bola uvedená do prevádzky v roku 2022 a tento softvér vyvinul doktor Marko Wirtz, ktorý pôsobí na univerzite v Aachene v Nemecku. Veľkou výhodou tohto softvéru je, že je dostupný online prostredníctvom webovej stránky. Takže nepotrebujete žiadne inštalačné balíky, od nás získate prístupové údaje a viete pracovať takto online bez akejkoľvek inštalácie softvéru. Takže v tomto softvéri vieme vytvárať jednak nové sústavy CZT, ale aj optimalizovať existujúce a následne simulovať dekarbonizáciu alebo získať výsledky dekarbonizácie. A na tejto schéme máte zobrazené, ako funguje tento software NPRO. Čiže tento software sa skladá z dvoch výpočtových modulov. V prvom module sa vypočítavajú profily zaťaženia a tepelná sieť. V druhom module sa vykonáva optimalizácia a simulácia prevádzky energetického systému. Čiže profily dopytu alebo potreby tepla, potreby energie, to sú softvérom generované pre vykurovanie priestorov, pre prípravu teplej vody, prípadne pre chladenie priestorov, technologické chladenie a rovnako aj pre spotrebu elektriny, a v súčasnosti už aj elektromobilitu. Základný profil potreby po energii tvoria denné profily s hodinovým rozlíšením. To si ukážeme neskôr na konkrétnom príklade. A základné profily môžu mať buď konštantnú hodnotu v prípade, že sa neočakáva sezónna závislosť, napríklad pri tej elektromobilite, ale môžu zohľadňovať aj sezónne výkyvy, napríklad pri príprave teplej vody. Takže takýmto štýlom funguje tento softvér. Zadám mu vstupné údaje pri tom procese generovania profilu dopytu, namodelujem si tepelnú sieť a následne získam profily zaťaženia energetického uzla. Tento pojem budem často používať. Pod tým energetickým uzlom si predstavte zdroj tepla, teda nejakú kotolňu. Následne s týmito profilmi zaťaženia vstupujem ďalej do tohto druhého modulu, teda do samotnej zdrojovej časti, kde si ju viem buď na novo navrhnúť, alebo optimalizovať existujúcu. Opäť si to názorne ukážeme. No a po týchto simuláciách prichádzajú výsledky. Výsledky spočívajú v technických a ekonomických ukazovateľoch. Rovnako si to ukážeme. Takže o tých profiloch potreby po energii, to som už hovorila, že ich tvoria denné profily s hodinovým rozlíšením, profily tepla, respektíve chladu pre vykurovanie alebo chladenie závisia od vonkajšej teploty a výpočet je založený na jednostupňovej metóde. Týmto softvérom viete simulovať aj chladenie. My sa zaoberáme hlavne teda teplom, ale v nových generáciách CZT, 4. 5. generácia,
Tam už uvažujeme aj z CZH, centralizované zásobovanie chladom. Takže do budúcnosti je možné aj to. Software pracuje s databázou predefinovaných teplôt, vykurovania alebo chladenia pre rôzne typy budov. Rovnako si to ukážeme. Vieme generovať rôzne typy budov, ako sú bytové domy, kancelárie, obchodné domy a podobne. Cieľom softverového výpočtu je určiť profil potreby po teple v zdroji tepla a pri výpočte sa uvažuje s energetickými nárokmi všetkých pripojených budov a rovnako s tepelnými stratami distribučnej siete. Software v spolupráci s používateľom definuje optimalizáciu technológie. Tie optimalizačné technológie sú následovné, ktoré tu vidíte. Takže ak mám ako pôvodný zdroj tepla kotol spaľujúci zemný plyn, v budúcnosti ho viem doplniť alebo nahradiť nejakým obnoviteľným zdrojom. Takže medzi optimalizačné technológie patria kotle ako generačné jednotky, spaľujúce zemný plyn, biomasu alebo bioplyn. Ďalej sú to solárne kolektory, palivové články, tepelné čerpadlá, ale aj zariadenia na využitie geotermálnej energie, energie vetra a vody. Opäť si to názorne ukážeme potom na softvéri. Výsledky optimalizácie teda zahrňajú optimálnu výrobnú a skladovaciu kapacitu každej technológie, ako aj kľúčové ukazovatele prevádzkovej výkonnosti. Simuluje sa prevádzka systému pomocou lineárneho programu na optimalizáciu všetkých technológií počas celého roka a tie výsledky zahrňajú import, export energie, prehľad emisí a faktor primárnej energie. Zároveň aj ekonomické výsledky, ako sú náklady systému a čistej súčasnej hodnoty pre každý rok projektu. Zároveň sú všetky tieto položky aj vizualizované graficky. Ja sa teraz prekliknem, dúfam, že to vidíte, webovú stránku. Si minimalizujem okno. Dobre, takže teraz by ste mali vidieť webovú stránku softvéru Enpro. Ak ešte pôjdem do tej prezentácie, tak ďalším bodom sú aplikácie prostredníctvom softvéru. Takže preklikávam sa na túto stránku, kde sa nachádza tento softvér. Vy od nás získate teda prístupové údaje a heslo. No a tuto už môžete vidieť pracovné prostredie softvéru. Ten softvér je dostupný v jazykoch, ktoré vidíte tuto na pravej strane, angličtina, nemčina a ostatné jazyky, bohužiaľ v slovenčine ani v češtine nie je k dispozícii. Rovnako počas tohto webinára vám nestihnem ukázať možno všetky funkcie, ktoré tento softvér poskytuje, ale pre záujemcov o spoluprácu sme k dispozícii a to školenie bude detailnejšie. Rovnako poskytovateľ tohto softvéru, Marko Virc, nahral množstvo videotutoriálov, ktoré sú dostupné na stránke Enpro softvéru a rovnako aj na YouTubeovom kanáli. Takže ideme si vytvoriť nový projekt. Pri vytváraní tohto projektu potrebujeme zadať jeho názov, takže napríklad CZT, povedzme si pre Bratislavu. Vieme si vybrať, čo budeme v tom softveri vlastne simulovať alebo riešiť, teda buď centralizované zásobovanie teplom. My si vieme namodelovať aj zdroj tepla jednotlivo po budovách. Takže my si vyberáme centralizované zásobovanie teplom, lokalitu, teda krajinu Slovensko. A mesta sú tu k dispozícii Bratislava a Košice, ale tu chcem upozorniť na to, že ide tu len o klimatické údaje.
Čiže software používa alebo ponúka klimatické údaje pre tieto dve mestá, Bratislavu a Košice, ale vy si viete vložiť do tohto softvéru aj vaše vlastné údaje o počasí. Takže ja si tu nechám Bratislavu. Keďže ideme simulovať a navrhovať sústavu CZT, budeme pracovať s určitými teplotami, ktoré sú v tej sieti. Teda zvyčajne siete, ktoré chceme optimalizovať, sú vysokoteplotné, ale k dispozícii sú tu aj nízkoteplotné a takisto aj 5G sieť CZT. Takže ideme na vysokoteplotné zdroje tepla. Ak by sme chceli uvažovať aj s chladením priestorov, vieme si zvoliť takúto možnosť. My v tomto prípade nebudeme uvažovať s chladením. Takže vytvoríme si takto nový projekt. A tu už je to originálne pracovné prostredie. Takže máme tu mapu Slovenska a môžete si zvoliť akékoľvek mesto alebo akúkoľvek obec. Táto mapa je načítaná vlastne, myslím, že z Google Map alebo z takéhoto verejne dostupného portálu. Takže ideme si nasimulovať zdroj tepla pre Bratislavu. Ja si zvolím napríklad v tejto časti týchto 5 budov. Čiže idem si vytvoriť nový zdroj tepla, alebo teda optimalizovať existujúci zdroj tepla. Definujem si tento priestor, týchto 5 budov. A viem sa tu prekliknúť na načítanie dát pre tie jednotlivé budovy. Čiže tieto budovy budú patriť do sústavy centralizovaného zásobovania teplom. A keď si kliknem na tú jednotlivú budovu, viem si ju editovať. To vidíte také pracovné okno, kde je názov budovy, zvyčajne je to ulica s popisným číslom a vykurovaná plocha budovy. Ďalej, viem si zvoliť typ budovy. Tuto mi to už automaticky sa nahrali tie údaje, že ide o bytový dom, čiže rezidenčnú budovu, ale ak by to systém vyhodnotil nesprávne, viete si to zmeniť pomocou prednastavených nastavení. Uvažujeme s tým, že ide o existujúcu budovu, viete si zvoliť aj novú budovu, rovnako si viete v tejto mapke aj sami nakresliť novú budovu. Čiže existujúca budova. Počet bytových domov, ktorý sa nachádza v bytovom dome, ten je zvyčajne softvérom zadaný nesprávne. Tento údaj treba vedieť, takže ja dám orientačne 39 bytov. Plus máme tu ďalšie doplňujúce parametre, teda plocha budovy, počet podlaží, výška budovy a dátum jej postavenia, čo pre Petržalku to mohli byť povedzme nejaké 70. 80. roky. Tuto si vieme zaškrtnúť už predstihu aj ekonomické nastavenie, to znamená, chcem sa opýtať, či... Chcem si to opäť zazdieľať, lebo nejako ma to vyhodilo. Ale teraz by ste asi mali vidieť opätovne. Tak dúfam, že vidíte opäť to pracovné prostredie softvéru. Takže viem si tu zaškrtnúť aj ekonomické nastavenia, čiže uvažujeme s tým, že v budove sa nachádzajú pôvodné vykurovacie telesa a softvér nebude ďalej uvažovať s tým, že je potrebné tam uvažovať s novými vykurovacími telesami, lebo by sa to premietlo potom do ekonomických výsledkov. Takže to sú parametre, ktoré sa zadávajú pre budovy. Čo sa týka potreby energie, máme tu 3 záložky: vykurovanie, chladenie, elektrická energia. Chladeniu elektrickej energie sa nebudem teraz venovať. Dôležité je pre nás pri CZT vykurovanie. Čiže vieme vykurovať priestory. Opäť viete si tu zvoliť
ročné potreby alebo spotreby tepla pre vykurovanie. Podľa toho, aké údaje máte k dispozícii, viete si tu konkrétne zadať jednotlivé hodnoty. Povedzme, ak máte zahrnuté spotreby tepla pre vykurovanie aj pre prípravu teplej vody, tak je dobre zaškrtnúť si túto možnosť. A tu len vlastne vkladáte vaše vstupné údaje. Rovnako si viete zmeniť teplotu na prívode, na vrátnom potrubí, s akým teplotným spádom pracujete, nastaviť si vykurovaciu sezónu, vybrať si z rôznych období, prípadne ak máte akumulačné nádrže v zdroji tepla. To isté sa týka aj prípravy teplej vody, čiže buď pripravujete vodu centrálne alebo decentrálne, viete si opäť nastaviť potrebu teplej vody, zase aký údaj máte k dispozícii. Energetický systém, čiže máme vykurovanie, centralizované, centrálna príprava teplej vody. Rovnako viem si nastaviť zdroj tepla. Čiže povedzme, táto budova bude zdrojom tepla, nastavíme si ju ako energetický úzol, vyfarbí sa mi do červená. No a teraz môžeme pristúpiť k vytvoreniu potrubnej distribučnej siete. Takže je to len príklad, čiže približne si nakreslím distribučnú sieť, pripojím si k tej distribučnej sieti jednotlivé budovy. Čiže takto sú budovy pripojené na sieť. Teraz si dám prepočítať túto sústavu CZT. Vyskočilo mi tu varovanie, že sa mi nepodarilo pripojiť poslednú budovu. Občas sa to zvykne stať, že nie je dobré sa zachytí to potrubie v tom vytváraní tej siete, čiže opäť to dám prepočítať. Ako vidíte, mám tu už rovno aj dimenzie potrubia. To znamená, že ak si vytváram novú sieť, tak na základe tých potrieb tepla, ktoré si ja nadefinujem na každú budovu, mi systém automaticky prepočíta ako keby tú hydrauliku a potrubnú distribučnú sieť. Ak pracujeme s konkrétnou sústavou, že ideme optimalizovať existujúcu sústavu, ja si viem aj manuálne zmeniť tie dimenzie. Takže idem do nastavení a tuto si viem zvoliť hodzakú dimenziu, akú potrebujem. A rovnako si viem zvoliť, kde sa nachádza, alebo kde je uložené to potrubie. Čiže bude uložené v zemine, alebo je vedené voľne a podobne. Takže takto sa vytvára ten okrsok sústavy CZT. Treba si nadefinovať všetky budovy, čo najviac údajov poskytnúť tomu softvéru, nadefinovať si potrubnú distribučnú sieť. A je to možné zvoliť ešte aj doplňujúce nastavenia, čiže nastavenie siete, ako som už spomínala, aká teplonostná látka mi prúdi v potrubiach, aké sú teplotné spády na prívode, na vrátnom potrubí a podobne. Ďalej sú to hydraulické nastavenia, čiže pracujeme s obehovými centrálnymi čerpadlami. Vieme si tu zvoliť, povedzme, aj ich vytlačnú výšku. Vieme si tu zvoliť tlakové straty, ktoré sú predpokladané, čiže na armatúrach, na odovzdávacích staniciach tepla. A rovnako si vieme vydefinovať aj potrubnú distribučnú sieť. Čiže viem si zvoliť typ potrubia, či už preddefinovaný softvérom z knižnice, či budú potrubia oceľové, plastové, či budú izolované alebo nie. Ak mám konkrétneho výrobcu potrubí, rovnako ak ponúka svoje výrobné údaje o priemere potrubia, viem si to opäť takýmto spôsobom zvoliť v tom softvéri cez tie doplňujúce nastavenia. No a prechádzame k prvým výsledkom týkajúcich sa pripojených budov a distribučnej siete. Čiže v takomto sumárnom zobrazení
My tu máme údaje ročné spotreby na vykurovanie a prípravu teplej vody, rovnako aj špičkové výkony. Zároveň tu máme informácie o tepelných stratách v potrubí. Máme tu informácie aj o chladení, elektrine a podobne. Veľkovýhodou tohto softvéru je, že ponúka zároveň aj takéto grafické znázornenie potreby tepla, zdrojí tepla, čiže takto jednotlivo po mesiacoch, ale ponúka sa aj takýto ročný profil. Ďalej software poskytuje informácie a výsledky o distribučnej sieti, teda aká je dĺžka potruby, aké množstvo látky teplonosnej nimi pretečie, informácie o práci čerpadla, o tlakových stratách, o počte jednotlivých tékusov, oblúkov a podobne. A v neposlednom rade sú to informácie o budovách, takže počet pripojených budov, do akej kategórie spadá tá budova, aká je podlahová plôcha. Teraz pristúpime k zdroju tepla, čiže k tomu energetickému úzlu. Ako som už vravela, my si vieme vydefinovať rôzne technológie. Čiže tu ich máte takto potlačené, zošedené. Sú to kogeneračné jednotky, kotle spaľujúce zemný plyn, bioplyn, biomasu. Vieme si tu zvoliť solárne kolektory, vieme tu pracovať s tepelnými čerpadlami, voda, vzduch, voda. Vieme si tu nastaviť aj prvok využívajúci geotermálnu energiu, fotovoltické panely a podobne. Takže ak máme existujúcu sústavu CZT, ktorá má klasické kotly spaľujúce zemný plyn, vieme si to takto nastaviť, čiže palivo, zemný plyn, kotol. Toto symbolizuje potrebu tepla, čiže kam dodávame to teplo spotrebiteľom a zároveň nám tu vstupuje do úvahy aj elektrická energia, ktorá je dodávaná zo siete, čiže pre potreby zdroja tepla na chod obehových čerpadiel, prípadne osvetlenie a tiež spotreba elektrickej energie. Vieme si tu zvoliť vlastne tú technológiu plus nejaké doplňujúce údaje o technológii. Čiže ak máme plynový kotol, vieme si stanoviť jeho účinnosť, typ paliva, vieme si priamo my zadefinovať, aký by mal mať výkon ten kotol, alebo to necháme na softvéri, nech nám to prepočíta on. Povedzme, že si zvolíme zdroj tepla, tepelné čerpadlo, takže vypneme si chladenie. Pri tepelnom čerpadle takisto buď si viete stanoviť, aký by mal mať výkon, alebo opäť to necháte na softvér. Viete si zvoliť nominálnu hodnotu koeficientu výkonnosti, spôsob výpočtu, že to bude počítané cez hodnotu CLP ako konštantná na základe katalógových údajov. Viete si tu zvoliť mieru účinnosti, podobne. Viete si rovnako zadefinovať vlastné vstupné údaje, vypočítať si hodnotu výkonového čísla. Takže máme tu napríklad ten obnoviteľný zdroj tepelné čerpadlo. Ďalej je tu potreba energie. Vychádzame vlastne z predchádzajúcich údajov, z týchto hodnôt, ročné potreby energie, špičkové výkony. Takže tuto mám opäť uvedené, aká je ročná potreba po teple, po elektrine, aký je špičkový výkon, aká je teplota. Tuto pracujem teraz len s elektrickou energiou, lebo som si zvolila tepelné čerpadlo, ale keď si volím teda plynový kotol, uvidíte, že mi tu pribudne aj zemný plyn. Tým, že my tú energiu dodávame, tú elektrickú, tak aj zemný plyn nakupujeme ju. To znamená, že viete si tu zvoliť nákupné ceny elektriny a zemného plynu a potom s týmito cenami software ďalej pracuje pri výpočte ekonomických parametrov.
Máme tu rôzne ďalšie parametre, ako sú náklady na kúpu, či už tepelného čerpadla alebo kotla, ak je kotol existujúci, tak aby nám do výpočtu financií nevstupovala tá položka, dáme si ju ako nulovú. Toto sú opäť softvery nejaké prednastavené hodnoty, ale vy si ich viete zmeniť. Samozrejme, ak máte daný typ výrobcu, ktorý má teda predajnú cenu. Rovnako si tu viete zvoliť životnosť, s ktorou uvažuje potom pri výpočte ekonomických parametrov tento software. Rovnako si viete zvoliť percento, ktoré bude vypočítané na údržbu tých zariadení. Čiže je to percento sa vypočítajú z investičných nákladov. Áno? Dobre, ďalej si tu vieme zvoliť ďalšie ekonomické parametre, teda životnosť tej danej technológie, začiatok, kedy budeme inštalovať tú technológiu. Ďalej si vieme zvoliť ekologické parametre, teda ktoré nám poslúžia potom pri výpočte emisí CO2, čiže vieme si tu stanoviť ako pre elektrínu, tak aj pre zemný plyn, množstvo tých emisí, gram na kilowatt-hodinu a ďalšie parametre, čiže optimizačné, ako ten software bude vypočítavať tieto dané údaje, ktoré my do ňoho vložíme. Takže vieme si tu zvoliť rôzne hodnoty. No a prechádzame k návrhu tej danej technológie. Takže tu vidíme už nadimenzovanú konkrétnu technológiu, plynový kotol, tepelné čerpadlo. Samozrejme, nerobili sme teraz na presnom príklade, čiže tie hodnoty sú možno premrštené, ale máme tu výkony, na ktoré sa navrhol zdroj tepla, máme tu počet prevádzkových hodín a energia, ktorú bude potrebné dodať do siete. Následne si vieme takto nasimulovať túto prevádzku a prichádzame k výsledkom. Takže keďže ja som nastavila vo vstupných parametroch, že tepelné čerpadlo pokrie vlastne, alebo bude slúžiť ako ten hlavný zdroj tepla, je to aj takto graficky zobrazené. Čiže vieme si zobraziť aj výsledky, takto v takýchto detailoch. Teda máme tu grafy jednotlivé týkajúce sa importu alebo dodávky energie potrebnej na chod jednotlivých zariadení, čiže množstvo dodanej elektrickej energie, jej podiel, množstvo dodaného zemného plynu, informácie o spotrebe elektrickej energie, teda o jej dodávke a rovnako dôležitý údaj dodávka tepla. Teda opäť opakujem, je to príklad. Takže tepelné čerpadlo môžete vidieť na pokrie a potrebu tepla po vykurovaní vo väčšine obdobia. Ďalej tu máme informácie o emisiách, koľko emisí sa približne spotrebovalo v faktore primárnej temperatúry. Čiže to je takéto grafické zobrazenie. Máme tu aj samozrejme k dispozícii možnosť stiahnuť si tieto výsledky do excelovských tabuliek alebo vytvoriť si takýto report v formáte Word. Vieme si tu rovnako aj porovnať jednotlivé scenáre, čiže ja si viem vytvoriť zdroj tepla len s fosílnym palivom, napríklad kotol na zemný plyn, a viem ho porovnať pri možnosti, kde budem uvažovať s tepelnými čerpadlami alebo kombinácia kotol tepelné čerpadlo. Takže viem to porovnávať. A tuto máte uvedené teda v číslach tie jednotlivé údaje, ktoré boli zobrazené aj graficky. V neposlednom rade ekonomické výsledky, tie sú asi najzaujímavejšie. Takže máme tu ekonomické zhodnotenie danej investície. My si tu vieme aj konkrétne rozkliknúť danú položku, čo zahŕňa, čiže náklady, investičné náklady na údržbu, náklady na energie,
Ďalej, podľa množstva predaného tepla viem zistiť približne, aké sú zisky pri predaji tepla a mám tu vlastne periódu na obdobie niekoľkých rokov. Rovnako opäť dodatočne, ak potrebujem zmeniť nejaké údaje, pridať nejaké ďalšie položky, viem si to tu zvoliť v tomto softvéri. Napríklad, ak sa rozhodnem, že chcem pripojiť ďalších odberateľov tepla na sieť a potrebujem si vybudovať novú sústavu alebo teda nový kúsok siete, viem si to tu rovnako zadefinovať. Takže takéto možnosti ponúka tento softvér, ako som vravela, pre záujemcov je bezplatne k dispozícii, samozrejme s našou podporou. A z mojej strany je to všetko. My sme vyčerpali vlastne ten čas, ktorý sme mali pre tie základné body. A teraz prichádza na rad diskusia, takže ak máte nejaké otázky alebo niečo by vás zaujímalo, tak kľudne teraz je priestor na to, môžete sa pýtať. Ak budeme vedieť, tak zodpoviem. Dobrý deň, Murajda. Chcem sa spýtať, prosím vás pekne, je tam zahrnutý aj akumulátor alebo možnosť akumulácie ako voľba? Áno, áno. V rámci toho softvéru ja to zase sa pokúsim dať, keď si pôjdeme do toho zdroja tepla, tak vy tu máte možnosti. Storage, akumulácia tepelnej energie. Čiže je tu takáto možnosť, áno. Dobrý deň, Vilga Filip, Innovative Energy. Ja by som sa chcel opýtať, ja som napísal tú otázku aj do chatu. My vo firme používame MPro už dlhšie obdobie a stretávame sa s tým, hlavne na Slovensku, teda, že niektorí klienti akoby zotrvávajú pri štvortrubkových rozvodoch. To znamená 2 na UKčko a 2 na TVčko. A že či teda nemáte nejaký lepší spôsob, ako to riešiť v rámci MPra, pretože my sme v kontakte aj s Markom z MPro a akože neplánujú samozrejme logicky to nejak začleniť do MPra, keďže je to zastaralý spôsob, ale jediné, ako to riešime, teda je tak, že vytvárame dve siete a následne si to v našich Excel modeloch dávame dokopy. Že či náhodou na fakulte nemáte nejaký akoby interný lepší spôsob, ako tieto prípady riešiť? Bohužiaľ nie. Tak ako ste aj vyspomínali, aj my konzultujeme vlastne s tým pánom Markom. A tiež sme narazili na nejaké problémy, ktoré sme potrebovali vyriešiť, ale každopádne ďakujeme za ten chat aj za tú poznámku, lebo my sme skúšali s nimi komunikovať. Oni sa tvárili, že to je v poriadku, lenže tu sú dve pozície. Vy ste inžinieri, ktorí sa zaoberáte hydraulikou, a tí páni, alebo tento konkrétny tvorca softvéru je softvérový inžinier. Takže my sme to reklamovali a keď bude nová verzia, kde aj tie štvorúrkové sústavy by bolo možné, okamžite všetci účastníci ju dostanú. Takže my sme si toho vedomí. A ďakujeme aj, že ste si to všimli. Ďakujem. Ja by som možno, kým si rozmyslíte, ešte povedal, alebo mal 2 alebo 3 poznámky. Jedna je, my strašne chceme poďakovať, je vás 76 prítomných a pokiaľ ja som dobre informovaný, čo som, tak minimálne polovica z vás, 30-35, bude budúci týždeň na konferencii Vykurovanie. Ja som tam teda celý týždeň, Martinka tam bude od útorka do piatku v zásade, takže my sme ochotní a schopní poskytnúť konzultáciu aj tam. Bude tam prednáška, len vy viete, že tie prednášky sú 15 minút, za to sa dá len urobiť nejaký rámec, ale v prípade, že by ste sa chceli spýtať, to je tá druhá poznámka,
do akej miery, alebo akým spôsobom by ste sa vy mohli stať tými nasledovníkmi, tak vám to radi tam nielenže vysvetlíme, ale zoberieme si kontaktné údaje a budeme veľmi radi, keď v tejto chvíli sú plánované 3 webináre, ten prvý ste absolvovali, to je tá tretia poznámka, druhý bude koncom mesiaca, ten by som vám odporúčal, ten bude tých 25 rôznych variant technických riešení a my vám ten dokument pošleme. Bude to v angličtine, aj ten dokument je v angličtine, to robili tí kolegovia z Talianska. A do polky marca ešte prebehne od Španielov tiež webinár, ktorý bude zameraný na tie ekonomické súvislosti. Takže my budeme veľmi radi, či to budete vy, kolegovia, ktorých asi väčšina z MHTH, ale samozrejme aj zo Slovenského zväzu výrobcov tepla, keď nám ostanete verní. A následne, a tu by sme chceli využiť konferenciu vykurovanie budúci týždeň, tí, ktorí prejavíte záujem, my máme predstavu, že tá skupinka by mala byť asi 10 subjektov, že by sme, nemusíte to byť zrovna vy, riaditeľi alebo technickí riaditeľi, ale ak tam budete mať ľudí, ktorí by sa radi zacvičili na ten software, samozrejme sa dá stiahnuť, tak by sme našli spoločné termíny a vás zaškolili, keď to tak poviem. Takže to sú ešte také možná 2-3 poznámky, ktoré na tento projekt budú nadväzovať. Pardon, ale tým som nechcel povedať, že sa nemôžete pýtať. Nech sa páči. Ja sa ešte spýtam okrem kolegu, ktorý sa predo mňou pýtal, že už to používajú. Viete ešte povedať ďalší iný, či máte skúsenosť s týmto softverom? Čiže zrejme asi ani nie. Toto bol pán Filip Vilgák, ak som to dobre, z Energy Zero. Dobre, tak ja si myslím, že na jednej strane sme radi, že to už niekto používa, ale na strane druhej pre väčšinu z vás je to nová vec. Teda. Takže nech sa páči, či pán Murajda za MHTA, ktorý bol takou kontaktnou osobou, alebo neviem, či je pán Janiš takisto za Slovenský zväz výrobcov tepla. Ak chcete vy ešte niečo možná také nielen odborné, ale aj organizačno-administratívne. My sme strašne radi, že sa to podarilo. Sice počet ľudí klesá, pred chvíľou bolo 76, ale už vidno, že je koniec po tej hodine, ale my sme veľmi radi, že sme mohli túto informáciu šíriť takémuto širokému spektru ľudí, ale najmä tí, ktorí v tej oblasti robia a ktorí sa s tým zaoberajú. Je ma vôbec počuť, lebo nikto nereaguje? Áno, počujeme vás. Vidím, že Martinku ste počúvali, mňa už nechcete, no dobre. Dobre, ja to nechcem naťahovať, ale každopádne ešte by sme dali možno na záver. Nech sa páči, Martinka. Áno, k dispozícii pre vás je ešte aj webová stránka projektu, na ktorej nájdete všetky aktuality, informácie o projekte, výsledky a výstupy, rovnako aj výzvy na zapojenie sa do projektu. Tá stránka je pravidelne aktualizovaná a nájdete na nej všetko potrebné. Rovnako aj tento webinár, ako sme už v úvode spomínali, je nahrávaný. A jedným z výsledkov projektu je aj šírenie informácií alebo komunikácia, takže v rámci toho bude taktiež prístupný na tejto webovej stránke, rovnako ako všetky webináre. Pán Bartoš nás pozdravuje a je tu otázka za MHTH v Bratislave, že používajú soft Termis, je možné nahradenie, vylepšenie softvérom MPro. Ja si myslím, že všetko je možné a ak sa vám tento softvér MPro páči viac, tak určite stojí za to zapojiť sa ako náš replikant a
My sme z okolností rátali, to bolo s pánom inžinierom Murajdom aj predhovorené, že jedno z tých školení bude priamo v MHTH, vy tam sedíte, takže ja si myslím, že my v tom nevidíme problém, ak sa vám tento software viac pozdáva ako ten, ktorý máte doposiaľ. Tak ďakujeme pánovi Bartošovi za otázku. A ako už pán profesor spomenul, čakajú nás aj ďalšie webináre od profesora Bianka z Univerzity v Neapole na konci februára. Ten webinár sa bude týkať integrácie nízkopotenciálnych obnoviteľných zdrojov energie do vysokoteplotných sústav CZT. Vypracoval širokú škálu rôznych variácií riešení, približne 30. Takže prezentácia je určite zaujímavá. Rovnako prezentácie od spoločnosti GNE Finance, ktorí poskytujú vypracovanie finančných analýz, takže kľúčové koncepty týkajúce sa CAPEXu, OPEXu, rôznych ekonomických analýz. Tento webinár bude začiatkom marca. A ako si štruktúrovať a financovať renováciu alebo optimalizáciu sústavy CZT, o tom vám povie viacej v polovici marca. Takže veľmi vám odporúčame zapojiť sa aj do nasledujúcich webinárov. Takže z našej strany je to všetko. A ak by ste mali čokoľvek na nás, akékoľvek otázky, tak nás neváhajte kontaktovať. Sme vám k dispozícii a radi zodpovieme. Každopádne, ako som už naznačil, 30 z vás budú na vykurovaní, tak radi si s vami štrngneme a možno aj v takom neformálnom duchu porozprávame. My tam budeme celý týždeň, takže budeme veľmi radi, keď budeme môcť s vami spolupracovať. Takže ja sa tak, máme ešte čas, lebo to Európska únia sleduje, tam je to všetko merateľné na čas, ešte máme 15 minút, takže ak je nejaká otázka, úplne kľudne sa spýtajte, alebo pošlite do chatu tí, ktorí sa to lepšie takto osvedčuje. Ale niekto sa chcel spýtať, som mal dojem, ja som skočil do rečí. Ak tomu tak nie je, ja vám ešte raz v mene kolegynky, seba, aj profesora Takáča, ktorý je súčasťou kolektívu, len je niekde v Ázii v tejto chvíli, chceme vám poďakovať za tento účasť na tomto prvom webinarí, samozrejme aj tým spoluorganizátorom MHT a inžinier Murajda, ako aj Slovenský zväz výrobcov tepla inžinier Janiš za výbornú koordináciu a to, čo sme sa najviac obávali, že to spojenie sa nejak možno nie bude úplne dariť, tak sme sami až šoknutí, že bolo tu 76 ľudí, ak sa nemýlim, v jednej chvíli, takže my sme veľmi spokojní. Ešte raz veľká vďaka a smerom k vám, že ste si našli tú hodinku času na takúto informovanosť. Takže všetko dobré, dovidenia na Starom Smokovci budúci týždeň. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujem, dovidenia. Dovidenia, ďakujem.